Tak čaute ľudia, ja vás vítam do ďalšieho videa. Toto video bude, budem vám rozprávať. Máte zlý pocit, keď vám niekto napíše, napríklad píšete si na Messengeri. A niekto vám by sa ho pýtate, ideš dnes von? Na vás zaklame. Nie. Miška, sorry, ale na tomto videu to musí spraviť. Iba raz si mi ty zaklamala, že nejdeš von kvôli niečomu. Teraz to spravím. Pardon. Vyfúkla som si tento kryt. Budem teraz predstierať, že je to môj telefon. Pretože na telefóne natáčam. Preto sa pozerám tam dole. Tu je dôvod. Máte dôvod. Že tam som vám ukázala dôvod. Dobre. Keďže som si vyfúkla tento nádherný tušiačikový kryt, ukážem vám. Teraz budeme prestierať taký maličký film. Fajn. Tu je ten telefon. Čau, ideš von? Prepáč, ale bola by som odmlatá. Toto mi napísala matička. Bola by som odmlatá, lebo oco ju nechcel pustiť von. Nakoniec mu zaklamala, že ide ku mne a boli sme vonku. Takto. Takže toto bol jeden dôvod. Druhý dôvod. Cítite sa zle, keď niekomu poviete, prídeš dnes ku mne, on vás klame. Povie, áno, ale nakoniec nepríde. Tu máte dôvod. Vanes, teraz napodobním teba. Čau, prídeš dnes ku mne? Jasné, že prídem. OK, urobím ti účes. Koľkože len hodín? 1. Toto bol zlý film. Prvý film bol zlý. Teraz vám ukážem pravdivý. Teda skoro pravdivý. Máte zlý pocit, keď vám niekto povie, áno, prídem dnes ku tebe. Čakáte, ale nakoniec nepríde. Messenger? Asi ťažko. Fajn, ideme na film. Ahoj, Vanes, dnes napodobním teba. Ahoj, Vanes, prídeš dnes ku mne? Urobila by som ti účes, veľmi pekný kvetinkový. Áno, díky, jasné, že prídem. Fajn, čakám ťa. Dajte rovno hodinky na čas. Bolo to blbé, nie? Bolo to príliš blbé. Ideme pokračovať. Benny. On mi zobral kryt. Ideme pokračovať. Vanis, kedy prídeš? Dávam ti pol hodinu. OK, za pol hodinu som presne tam u teba. OK. Koľkože je tých hodín?
Ešte raz. Koľkože je tých hodín? Za chvíľku bude 12:30. Zase mi zobral ten klid. Ja mám to hneď. Dáš mi to? Ja pôjdem. Ja si mám prosíkať o svoje veci. Hodiny sú vám na nič. Zase mi zobral ten klid. Tebe sa asi ľúbi kúpiť taký na zádavok. Nič som nepovedal. Dobre, to bol druhý dôvod. Cítite sa šťastná? Víš, že šťastná? Pardon. Ste sklamaná, keď vám nedajú psíka, nekúpia? Teraz vám to zahrám. Mami, prosím, kúpi psíka. Prepáč, dcerka, a od dobytu sa moc psík nehodí. Však. Ale mami, prosím, však iba malú čivavku. Dcerka, ty chceš čivavu? Však čivavy sú také drahé. Však čivavy stoja aj 400-500 eur. Nuž, ale moja spolužiačka Vicky kúpila čivavu za 120. Tak ale vieš, oni na to majú. My sme na tom finančne zlé. No tak mami, tak aspoň ja neviem, tak aspoň toho zajačika. A kto by sa staral o hovienka zajačika? Povieš mi to, dcerka? Ty by si mu čistila neustále. A vieš, koľko stojí tie semená? Všetko je drahé. No tak mami, tak vieš čo, chcem pod stromček? Nejaké zvieratko. Tak pod ten stromček ti možno kúpim jedine jedného škrečka. OK, sú Vianoce. Mami, no to kúpilo si mi toho škrečka pod stromček. Nie, dcerka, nekúpila som ti škrečka, ale kúpila som ti čivavku, mini čivavu a stala presne 120 eur, lebo som ju kúpila od tvojej spolužiačky Vicky. Mami, to je taký zlatúnký psík. Aké mu dáme meno? Dcerka, je to tvoj pes, vyber si, aké chceš ty meno. Tak to je tak ťažké pre takého pekného psíka. No tak čo, keby sme mu dali meno Benny? Jasné, Benny, to je skvelé meno pre psa. Je to chalan alebo fenka? Je to chalan, tak mu dajme Benny. Dajme mu Benny. Benny, poďte. Takže tak. To bol tretí dôvod, prečo vám mama nechce kúpiť pod stromček zvieratko. Čiže toto boli 3 dôvody, keď si nešťastný a v budúcom videu mi povedzte, či by ste chceli všetky moje Violeta veci alebo make-up s ľavou rukou, make-up poslepo alebo nové štece na make-up. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like. Do komentu, čo chcete v ďalšom videu. A istotne, kto mi nedal odber, mi dajte odber. Ahoj.